Tak ahojte, ja som Psuchták a toto je druhý diel zo série Ako vytvoriť vlastný mod do Minecraftu na verziu 1.6.4 a dnes si ukážeme ako vytvoriť vlastný item. Tak otvoríme si opäť Eclipse a ak sa nás to bude pýtať znova na cestu, necháme tú istú a môžeme tam zaškrtnúť políčko, tam je myslím not ask again. Ono sa nás to nebude stále pýtať, nebude vyskakovať to okienko a bude nám už rovno zapínať presne s touto cestou. No a rozklikneme si Minecraft, Source, pardon, to si nevšimajte. No a nájdeme si ten náš package, tú našu zložku, tutorial a máme tu ten main class, to si otvoríme. No a máme tu to, čo sme si minule naprogramovali. No a my si tu môžeme rovno už začať vlastne tým itemom. Teda my si dáme public, static, item, teraz názov nášho itemu, teda ja už mám pripravenú textúru, má to byť vlastne voľské oko, no a tak si to nazveme eggfried, no a dáme rovná sa, zatvorka, new, item, zatvorka, teraz dáme id, idčko, ja som si dal 450, ale môžete si dať ľubovoľné. Ja som si dal 450, pretože približne pri tom čísle končí už ID list originálneho Minecraftu. No ale môžete si dať radšej väčšie, ak používate aj iné mody, pretože ak iný mod má tiež takéto nízke ID rovnaké, tak vám to nepôjde, vlastne budú kompatibilné spolu a môžete mať len jeden alebo druhý. No ale ja zatiaľ iné nepoužívam, teda mne nie je to teraz jedno. Teraz dám bodku, dám set unlocalized name a opäť zatvorka, úvodzovky a tu dáme vlastne ten istý názov, ako sme dali sem, akurát nepoužijeme veľké písmená. Eggfried. Ešte niečo poviem k tým malým a veľkým písmenám. Väčšinou sa používajú malé písmená a ako druhé v tom, ak je to jedno slovo, ale majú to byť vlastne dve slova. Teda prvé dáme malé, druhé dáme veľké. Veľké prvé písmeno sa používa iba pri triedách, ako máme, semka máme main, to je trieda, teda prvé písmeno je veľké, ostatné všade je malé písmeno prvé. Dobre, teraz opäť vrátime sa na koniec, dáme bodku a set creative tab, zatvorka, creative tabs, tab a vyberieme si, akú tabuľku chceme, keďže my máme vajíčko pečené, vlastne voľské oko, teda to bude jedlo, tak dáme tab food. Nakoniec opäť bodka a set texture dáme zatvorky, úvodzovky a tu dáme, nakoniec dáme podkočiarku, keď to už končí. Ako textúre dáme egg podtržník fried, alebo môžeme dať aj fried egg, tak. A máme textúre náme. Takže vlastne už máme vytvorený, akurát v Minecrafte by ešte nebol, to ešte si nastavíme. To sú tie registre, ako sme si minulo spomínali. Ešte predtým si naimportujeme item. Máme tu dva importy itemu. Tento cpl mod fml common mod to nie, ale tento prvý net Minecraft item. Ten si naimportujeme a pôjdeme do toho init a tu si dáme game registry .register item zátvorky a tu dáme názov, pardon, tu mám game registry. Tu dáme názov itemu, ktorý chceme registrovať, teda eggfried. Dáme čiarku, úvodzovky a sem dáme unlocalized name, teda eggfried. A tu dáme podkočiarku. Ešte language registry .add name, zatvorka, opäť názov itemu eggfried a ako názov úvodzovky dáme
a tu dáme už názov, aký chceme vlastne v Minecrafte, teda Fried EGG. Tak. To už je vlastne celé, ešte to naimportujeme. Import game registry. A to by malo byť vlastne všetko k tomuto dielu. A ešte si tam vlastne tú textúru vložíme. Teda, ja som vám už ukazoval, pardon, to si nevšimajte. Túto textúru ja si ju uložím, súbor uložiť ako, pracovná plocha. A kde sme písali set texture name, to si skopírujeme a presne tak isto nazveme ten item, tú textúru. Uložiť. OK. To môžem vypnúť. No a teraz si ukážeme, kde ju vložíme. Tuto máme Minecraft Mods Tutorial. Tuto. A otvoríme Forge, MCP, Source, Minecraft, Assets. A tu si vytvoríme novú zložku. Textures. Otvoríme si to a opäť novú zložku. Items. A do tejto zložky si vložíme to vajíčko, to voľské oko. Teraz to môžeme zavrieť a môžeme to vyskúšať. Teda spustíme to. No a uvidíme, či to pôjde. V budúcom diele si ukážeme pravdepodobne blok, alebo kreatív tabuľku, alebo crafting, alebo smelting. To ešte uvidím. Čo bude asi také najjednoduchšie ešte. No a prečo mi to tak dlho trvá? Ja som to neuložil. OK. Dobre, už sa nám to spúšťa. No a uvidíme, či to ide. Vyzerá, že to už ide, lebo toto už píše, už je to zapnuté, dobre. Teda mody, stále tu máme ten náš mod. No a single player, to je jedno, nejaký svet, čo tu máme. Na začiatku, ako to nainstalujete, by ste tam ešte nemali mať žiadny svet. No, ale to je jedno. No a otvoríme si inventár, foodstuffs a ide to. Vlastne item máme, funguje, akurát tá textúra ešte nám nejde. Pozrieme sa, kde máme chybu. Save quit to title, quit game. Asi som tú cestu zle dal. Forge, MCP, Source, Minecraft, Assets. Tu bude asi opäť Minecraft, myslím. Minecraft. Až tam bude textures. Tak, teraz to skúsim spustiť. Teraz už by sa to malo rýchlejšie zapnúť. Dobre, ide to. A už len či tá textúra ide. Opäť zapneme si ten svet. A už nám ide textúra. Paráda. Takže všetko ide. Je to v tabuľke jedla. Tuto to máme. No a to je asi pre tento diel všetko. Tak sa majte. Čau.